Túto reláciu vám prináša spoločnosť Hadvičák, zaoberajúca sa logistikou a medzinárodnou kamiónovou dopravou. Želám vám príjemný a dobrý deň, sledujete reláciu s nadhľadom alebo z nadhľadu, ako chcete si to zoberte. A neuveriteľná vec, po prvýkrát nám neprší, nesneží, normálne nie, že by zase svietilo slnko nejak prudko, ale vidno za mnou aj mesto, že Banská Bystrica, lebo mnohí mi neverili, že natáčam v Banskej Bystrici, že tam nič nebolo vidno, tak teraz to už vidno konečne je. Ako hovorí jeden môj kamarát, Jano môj, 3 razy som sa rozviedol, 2 razy som bol v base, ale počasie mi vyšlo. Takže ako aj nám teraz počasie celkom vyšlo, to som celkom rád. Som rád tiež, že nás aj pozeráte a som rád, že nás aj počúvate. Lebo normálne minule som vám dal jednu takú kvízovú otázku, že Cyril a Metod, takí dvaja páni, také sochy som vám ukázal za mnou, čo stoja v Banskej Bystrici. A predstavte si, to nie sú Cyril a Metod. To bol taký chyták, že či ma počúvate, viete. Takže fakt počúvate, lebo ste hneď písali, že teda to nie sú Cyril a Metod. Takže kvízová otázka zostáva. Ak to nie je teda Cyril a Metod, kto to je a či boli na tom punči v Banskej Bystrici, áno alebo nie. A zostáva samozrejme aj tá cena, tá fantastická videokazeta štvorhodinová zo zberu. Ale prosím vás, ja som si to pozrel, zase omyl. To nie je zber broskyň v Bulharsku, to je zber marhul. Uznáte sami, toto absolútne mení situáciu, to máte o čo hrať, motivácia je ešte väčšia, takže hrajte, volajte, telefonujte, toto všetko zostáva. A na úplný záver tohto úvodu ešte jedna vec, ktorú nemôžem obísť, zase správa z novín, potom ukážem na kameru, aby ste vedeli, že nevymýšľam, počúvajte dobre. Dve bojové lode amerického námorníctva sa zrazili v Adenskom zálive pri južnom pobreží arabského poloostrova. Neviem, či ste aj teraz počúvali pozorne. Dve vojenské bojové lode amerického námorníctva sa zrazili v mori, veľkom v mori sa zrazili dve bojové lode, čo majú sonári, GPS, radary a ja neviem čo, tak sa zrazili. A potom prosím vás, Slováci veľa pijú. Ja viem, že chlapi, americkí námorníci, služba je dlhá, ale prosím vás, keď už chlascete na tých lodiach, tak ich nechajte zakotvené. Nepohybujte s nimi, hej, nech stoja tie lode normálne na jednom mieste a nie také hry hrať, že a teraz vypneme svetla, či sa zrazíme a podobné veci, hej. Keď pijete, lode nech stoja. My na Slovensku hovoríme, vždy je lepšie sedieť v malej krčme ako vo veľkej fabrike. Vy ste na lodiach, tak pozor na to. Inak ešte tak ma napadla jedna vec, keď sme pri tých Američanoch sa nám nejak rozpili chlapi alebo čo. Lebo fakt predstavte si taká správa, asi pred pol rokom vyhostili z Moskvy jedného vysoko postaveného amerického generála. Jedného zo štyroch, ktorý mal na starosti jadrové zbrane, úplne vážne, lebo chodil do služby opitý. Ale chápete to, z Moskvy ho vyhostili, že bol opitý. To znamená, že pre Rusov bol veľmi opitý. Pre Rusov, tak to už ako musel byť ožratý. Keď už Rusi povedali, že je opitý, tak to už fakt nechápem. No, minule som tiež spomínal pri tom našom partizánovi, čo ho obliali tou farbou, že nám tu grázli behajú po meste a na slobode bijú tu ľudí po námestí, nič sa im nestane, ešte študujú na právnickej fakulte popri tom, ale o tom až na budúce budeme rozprávať. A predstavte si, konajú naše súdy, no tak som im krivdil, lebo aha, zase správa z tlače vám prečítam. Trest 6 mesiacov odnetia slobody s podmienkou na 1 rok uložil špecializovaný súd v Banskej Bystrici 80-ročnému dôchodcovi Jozefovi G., ktorý dal doktorovi úplatok 5 eur. Takže prosím vás pekne, 5 eur úplatok dal 80-ročný dôchodca doktorovi. Ako mňa by zaujímalo, že kto ho udal. 5 eur ako
To je fakt na udanie, ja keby som bol doktor a dá mi niekto 5 eur, to je ako málo, nie? Toho udám tiež, ale akože kto ho udal, toho chudáka, lebo aj doktora udali, aj toho dôchodcu, tak ja neviem, sestrička, alebo príbuzný, alebo koľko ich tam bolo v tej ordinácii, tak teraz za 5 eur chudák bude mať problémy. A pamätáte si asi pred takými, ja neviem, 3-4 rokmi to bola taká pekná akcia v Banskej Bystrici. Policajti chytili pri preberaní úplatku jedného pána a tam išlo o milióny. A normálne policajti ho chytili pri tom, ako to predáva ten úplatok a dodnes mu nič nedokázali. No ako to je hrozné. A vidíte, tento dá chudák 5 eur a pôjde do basy. Aj keď do kukurice idete a ukradnete kukuricu, tiež pôjdete do basy. No a keď predáte CTčka, tak do basy nepôjdete, len vás vyhodia z vlády. Takže priatelia, ponaučenie, keď budete chcieť dať niekomu úplatok, koľkokoľvek, 5, 10, 15, 20 eur, to je jedno, musíte mu vopred povedať, že to nie je úplatok, že tomu dávate dobrovoľne na jeho činnosť. No to je legálne, absolútne, to nebude jediný v tomto meste, čo to tak robí a vy nebudete jediný, čo mu to takto dávajú. Pochopili? No ešte, keď sme tu pri našej nemocnici, tak to využijem, lebo takto nádherne sa parkuje pri našej nemocnici, lebo tí, čo ju vtedy stavali, tak zrejme nepočítali s tým, že sem aj ľudia budú chodiť a nedaj Bože na autách a oni chodia. No a samozrejme správa, ktorú ja nemôžem obísť, moji milí, v našom meste v Banskej Bystrici zasadala vláda. Naša akože slovenská vláda zasadala u nás v Banskej Bystrici, si predstavte, normálne sem prišli. Kamaráti moji niektorí hneď, že na čo sa sem trepú, čo tu budú robiť, zase len toto opiaže a tieto, a vrem, to za Babinského bolo. To už teraz nie, oni normálne sem prídu pracovať, robiť, a niektorí z nich možno aj prvýkrát budú v Banskej Bystrici, že ako, možno ani nevedeli, že také miesto existuje doteraz, tak to je dobré, ako že sem prídu. To ako my, keď sme prišli do Vegas, tak sme tiež nevedeli, že to existuje a sme vystúpili z hľadu, že ty kokso Vegas. Tak to je oni, keď sem podľa mňa prišli, takže jej Bystrica, čo tí tu všetko nemajú. Tak sem normálne prišli a zasadali tu. A si predstavte, že Bystrica dostane 18 miliónov eur akože od vlády našej slovenskej na samé dobré veci. Čože o to? Rooseveltová nemocnica, obchvat Brezno, Ružomberok, cesta, rýchlostná jednotka z Banskej Bystrice do Ružomberku, v Radvani nejaká protihluková stena, samé dobré veci. Len nezabudnite, idú voľby. 6 rokov Bratislava, alebo 8, kašľala na Banskú Bystricu a to sme tu mali aj pána primátora Saktora, on bol zo Smeru, tak či tak na nás kašľali. Teraz nám dali 18 miliónov, ale to je našich 18 miliónov, čo sme sa my na to vyzbírali. Nie, že nám dali oni zo svojich, to zase ako aby sme si neprietli, hej, tie krumple s hruškami a podobné veci, ale chvála Bohu aj za to, dobre, že nám to dali. Po 8 rokoch Bratislava zistila, že nejaká Banská Bystrica existuje, lebo idú voľby, ale čo ma zaujalo, bol jeden článok na BB Online, kde bolo napísané, že Smer na svojich starostov nezabudne a tí dostanú teda akože peniažky. A toto je strašne zlá správa zase pred voľbami, lebo akože len tie mestá dostanú peniaze, kde má Smer svojich primátorov, ostatní nie, tak to sami ako nepozdáva toto vôbec. A navyše náš pán primátor je predsa nezávislý. Vždy hovoril, že je nezávislý, tak dúfam, že ešte je. Ak nie, tak sa pôjdeme na to opýtať o 2 týždne a budem rád teda, lebo už sme udali tých 100 dní a budem rád, keď sa objaví v tejto relácii, ale úplne vážne. Naozaj, ďakujeme za tie peniažky, ako zídu sa, pôjdu na samé dobré veci. Len toto, čo vám teraz ukážeme, to teda nad tým sa zamyslite. Taká pôvodná informácia bola, že vláda má zasadať tu, ale to ešte malo byť zamrznuté, že tu mohli rovno aj korčulovať, ale to rozmrzlo, tak potom zasadali niekde úplne inde. Ale vraj sa tam to má opravovať, takže možno sa to aj opraví.
Viete, niektorí sa teraz možno nahnevajú, že zase srandu si robíme, ale tí, čo boli vo vláde, sú vždy prví na rane. Vždy to tak bolo a vždy to tak bude. Ako z čoho si máme robiť srandu? Ivan Mikloš, že ide robiť poradcu na Ukrajinu, však to je už sranda sama o sebe. Ale inak fakt je dneska ako nádherné počasie, krásne, slniečko svieti. To mi pripomína jeden taký meeting, som sa tam náhodou objavil, to bolo v 96. za pána Mečiara, tam prišli tie babky, demokratky a že Ježiš, Vladinko náš prišiel, slniečko nám vyšlo ešte aj k tomu. A teraz, že Mečiar zase obvinený chudák, že údajne donášal vedome na Alexandra Dubčeka, si predstavte. No Vladinko náš, slniečko nám zašlo. Túto reláciu vám prináša spoločnosť Hadvičák, zaoberajúca sa logistikou a medzinárodnou kamiónovou dopravou.